Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Tak čo? Debka, čo? Chceli ste kúpiť niečo manželke, čo už týždeň nie je na pultoch predajní? Poznám. Synovi elektrické autíčko? Už nie je? Poznám. Dcérke bábiku, ktorá vie aj grgať? Zlatá bábika, čo vie grgať za 12 400 korún. Nemáte na to? Poznám. Milujme sa navzájom. Idú Vianoce. Hurá! Vítajte v SOS. Pán premiér to zase raz poriadne prehnal. Preboha, pán Vojtek, to je čo toto? Moment. Ja sa vás chcem sa vás niečo spýtať. Sadnite si sem. Chcem sa vás niečo opýtať, môžem? Fajn. Dobre, skoncentrujte sa, dobre? Ja sa vás len chcem niečo opýtať, dobre? Takže prosím vás pekne. Vážení televízni diváci, my sa na chvíľočku odmlčíme, no za moment sme späť, takže nás sledujte. Neodchádzajte, Farkašovci už o chvíľu. V Maďarsku zasadala V4. Naši susedia majú vyvinutý zmysel pre humor a Blairovi pripravili prekvapenie. Do minerálky mu naliali hélium, tekuté hélium. Blair si to však nevšimol. Water. I drink some water. Oh, yeah. A toto sa stalo potom, keď sa napil minerálky. Oh, so sorry. Ladies and gentlemen, how are you today? I'm very happy. Malý bobor ťa stále vidie. Tak vyhúrime sa. Ináč ja som asi strašne hlúcha. Ja som si dala tie štuply do uší, keď som bola v Šamoríne a odtedy si to neviem vybrať a smrdí mi to ako golomocké syrečky. Smrdí. Tak trochu, ale vieš, nechcem sa ja pliesť do tých vzťahov. Ale keď každý len fajčí a pije, vieš, a miluje bez lásky, to ani na Orave takto nemiluje. Nech si každý robí, čo chce, ale nech zostane sám sebou. No, bez lásky na Orave to furt, no. A keby nezobrali brýle, tak aj niečo vidím. Ale čo mi chceš ešte urobiť, čo? Čo mi chceš ešte urobiť, čo? Choď. Čo chceš ešte? Čo mi chceš? Idem domov. Obyvatelia vily. Hovorí k vám vyhúlený malý bobor. Počujete ma? Ty si niečo hovoril? Ja ne. Lebo... Niekto niečo, nie? Nepočuli ste niečo? Nie, nerozumiem ničomu. Obyvatelia vily. Teraz dávajte dobrý pozor. No ne, to roky chráp. Počúvaj, nechráp. Ticho, to vyhúlený malý bobor niečo rozpráva. Ale krucinál, počujete ma tam vo vnútri, alebo ma nepočujete? Jak ja ty štuple do uši, ale vyberiem. Pinda, ticho teraz. Ticho, niečo nám rozprávajú. Ale ja to môžem, one zoberú mi brýly a nič nepočujem. Čo vy chceš ešte urobiť, čo? Obyvatelia vily. Chcem vám povedať, že ste urobili strašný neporiadok. Musíte si urobiť poriadok. Rozumiete mi? Ničomu nerozumiem ja. Haló, nerozumieme ničomu. A však ja nič nepočujem. To ty si hluchá ako peň. Ale to Riči, idem k vám do vily. Teraz sa počkaj. Čože? Čo si máme vypnúť mobily? Však ste nám zobrali mobily, však nič nemáme.
Počúvajte, ináč ja mám nápad. My sme tu urobili strašný neporiadok. Neurobíme poriadok? Ale ja to môžem, zobrali mi brýle. Čo ešte? Čo mi chceš ešte zobrať, čo? Čo mi chceš ešte zobrať? Idem domov. Chod do Riti. Vieš čo ja môžem? Jena, ukľudni sa, dobre, ukľudni sa. Ne. Ale nemáme mobily. Však aj ja som chcela ísť raz domov zo Šamorína a nemala som na taxík do Šaly. Sadnite si. Dobre, ďakujem. Tak a vy ste kto? Ja som neandertálec. A koľko máte rokov? Čo? Už neviem presne, 30 000. To je dosť. Dosť. A kde žijete? Počkaj. Mucha. Daj si. Sadni si. Ja žijem v Dobštinskej ľadove. Ako je jaskyni? No ne, no jasné. Hej, a to si vás tam nikto nevšimol? Dával som si pozor. Hej? Áno. To je sranda. No, celých tých 30 000 rokov som si dával pozor. Celých 30 000 rokov. Tak, aj keď počas druhej svetovej vojny to bolo trošku ľahšie, to som mohol výjsť aj von. Ako to? Som vedel, že sa spýtaš, pretože v tom čase som nebol jediná zrúda. No, to bol for. Ne, to nebol for, to bola pravda. My sa s našim dnešným hosťom o chvíľu vrátime späť. Malý bobor ťa stále vidie. Tak vyhujme sa. Že si tu urobte poriadok, lebo tu máte bordel. A ty si do. Ja som vyhúlený malý bobor. Ale neverím. Takéto škvrňa nám to rozhadovalo? Celý čas nám to rozkazovalo? No áno, ja. Takéto decko? Tak to snad. Čo mi chcete ešte urobiť? Čo mi chceš ešte urobiť? Idem domov. A neverím, že to je nejaký podraz, to sa vysvetlí. Hyena, počkaj! Že to nemá úroveň toto, hyena! No a ja neodídem, však chcem vyhrať, ne? A ty koľko máš rokov? 3. Však to by som ti mohla byť matkou. Veď ty aj si mojou matkou. A to jako? Pamätáš si na tú krátku, ale intenzívnu jazdu taxíkom zo Šale do Šamorína? Taxikár Jan Cikula? Áno, mala si ma s ním, ale on to chcel pre tebou utajiť. No ja ti chcem povedať pravdu. Ale však ja som mu telefonovala a on mi nedvíhal telefóny a on utajil, že my máme syna? Áno. Počkaj. Kontrolná otázka. Čím chceš byť? Prostitútkou asi. Ty si môj syn. Ja mám syna, hyena, pony, ja mám syna. To si tých 11 miliónov ako rozdelíme, ako? Alebo striptérkou asi. Je to moje dieťa. Ja mám dieťa. Je to moje dieťa. Veľký bobor, ty si môj... Malý bobor ťa stále vidie. Tá, krásny príbeh, Chruňo. Tá, dojímavý. Chruňo, No, tá nadišiel správny čas. Tá, Chruňo, ja poviem ti pravdu. Jak je. Tá, ja som tvoja stará mama. nie. Tá, hej, tá nedristaj. Tá, moja dcera sa nevedela o teba postarať, tak sme ťa šupli do decáku. Tá naše stretnutie nebola náhoda. Tá premýšľam, uvažujem, nie, táto logické, nie. Bábi? Vnúčik. Bábi? Vnúčik. Bábi? Vnúčik. Táto, keby my sme mali spolu deti, táto môj praotec, nie? Tá po tebe akurát Chruňo môže byť. Amorika, ale veď my sme spolu... Tá, nedristaj. Tá, keď dristať nebudeš, tá nikto sa nedozvie. Tvár sa nenapadne. Tak kde je Kusaj? Píše pamäte. Tá, dobre je.
Monsterovci. Konečne sa u nás natáča film. No na to sa musel prísť Američan, aby sa prelomili ľady. Konkrétne Kiefer Sutherland. No ešte pred samotným natáčaním má problémy s ministrom vnútra Palkom. Ten Kieferovi Sutherlandovi zasahuje do scenára a nechce v niektorých momentoch ustúpiť. Peter Bulli. Čau, minister. Kiefer chce obsadiť do nového filmu Maroša Kramára, no ty si proti. Čo ho pritalo viac jak v inkognite? Nerozmyslíš si to ešte? Ja nebudem meniť svoje personálne rozhodnutia z nedávnej minulosti. No tak kto tam bude na miesto Kramára? To sú detaily, ktorými sa v tejto chvíli nezaoberám. Sutherland tam chce vraj aj Studenkovú. S pánom Kieferom v mnohom sme našli spoločnú reč. No chvála Bohu, aspoň Studenková. Boli samozrejme veci, kde sme sa nedohodli. Aj, ty máš na mysli tie erotické scény, čo? No ako to je? Najprv si ich tam chcel, potom zase nie. To je tak, že niekedy dva princípy narážajú na seba. Nie je jednoduché vyjasniť si, že jaká je hranica. Jasné, chápem, ty nechceš, aby to sklzlo do porna. A čo na to Sutherland? Spolu s pánom Kieferom hovoríme toto. A čo erotika? Ja rešpektujem aj tento princíp a rešpektujem aj druhý princíp. A to je osobná integrita a povinnosť etického chovania. Čiže tu sme sa s pánom Kieferom nedohodli. No ale budú tam aspoň nejaké holé baby. Hm? V tomto sme si naprosto porozumeli s pánom Kieferom. No, aspoň niečo. Ozaj, myslíš si, že sa nájde nejaká Slovenka, čo sa vyzlečie vo filme? Budem hľadať riešenie. Držím palce. Takéto lapálie v čase, keď už by človek mal kupovať darčeky. No vidíš, a ja nemám ani jeden. Súhlasím. Šťastné a veselé. No tak... Ja nechcem špekulovať o tom, že čo bude zajtra. Hovorím, že budú šťastné a veselé. Čau. No a toto je najstaršia Lucinka. Fešanda. Počkaj, tu je oné, najmladší syn, tu je Oskar. Toto, a tu mám manželku. Jaká pekná, pozri. Všetko má, čo má mať. No, trošku chlpatá, ale pekná. Mne to vyhovuje, pekné, všetko pekné. A nemáte chuť sa zaradiť do spoločnosti? Tu akože čože? No, že ja neviem, dať sa dokopy, oholiť sa. Nie, vôbec nie. Nám to takto vyhovuje, my už sme si takto zvykli. No a výdobytky tejto doby nejako využívať nemáte chuť? To čo máš na mysli? Ja neviem, elektronika, televízor, telefón, fén. Ale prosím ťa, môj zlatý. Však my máme úplne všetko. Normálne najnovšiu plazmovú obrazovku. Vážne, každý má mobil, lebo však chápeš, v jaskyni sa zíde. Normálne tú bublinkovú váňu za 200 litrov. Všetko. No dobré, ale... Tam padla muška. Daj si. Jaj, môj. No? No tak fajn, ale veď potom vy vôbec nie ste neandertálec. Nie. Tak na začiatku ste povedali, že ste neandertálec. Jo. To bol fór. Po krátkej pauze sa vrátime opäť naspäť. Dobrý, zdravím. Ahoj. Som rád, že ste mi zastavili, už 2 hodiny stopujem. Nejdete náhodou do Trenčína? Potrebuješ do Trenčína? No. To som rád. Vďaka. Viete, lebo manželka tam bola na konferencii a dostala zápal slepého čreva, tak ju idem pozrieť do nemocnice. Manželka? Náhodička, akurát mi napadlo, že do Trenčína vôbec nejdem. Ahoj. Smer mal ale že strašné veľké zasadnutie. Organizátori však zlyhali. V celej budove nebolo funkčné ani jedno WC. Najviac na to doplatil Kaliňák. Našťastie sa mu nič nestalo.
Bol by druhý Tycho de Brahe a to by sme nechceli, aby mu praskol močový mechúr. Že? Bože môj, kde je tu WC? Kde je tu WC? Veď mi praskne močový mechúr. Hej ty, počúvaj, kde je tu WC? Niekde tuto musí byť, minule som bol. Nie je tu WC, ja som ho hľadal. Nie, a ja neskončím ako Tycho de Brahe. Ja sa potrebujem vyšťať, je to jasné. No, veď ste hovorili, že žijete 30 000 rokov. To bol tiež fór. No a že žijete v jaskyni. Počkaj. To čo ste urobili? Tam bol nejaký pohyb. Veď to bol kameraman. No a? A že žijete v jaskyni? No to je pravda. Hej? Áno. Ale prečo? Nerozumiem. No takto. Ja som bol kedysi právnik. A robil som od rána do večera. Ženu som vôbec nevidel, od decka som nemal čas na ne. Makal som furt a o sexe ani nehovoriac. Naozaj, to bolo raz mesačne. No teraz žijeme v jaskyni a môj svet sa absolútne zmenil. Ja som s deckami každý deň a sex. S manželkou si to rozdávame 3-krát denne. To fakt? Fakt. Funguje to takto? 100%. My si teraz dáme krátku pauzu. Puco? Ja ti v poslednom čase rozvíjam takú myšlienku, že toho ťapáka by sme už konečne mali dať dole. Počúvaj, Lacike, nehaj tak. To ja už som vybavil. Zavolal som záhradníka. Ale Puco, si ty kompletný, na čo je nám záhradník? Však my nepotrebujeme pokosiť trávnik, my potrebujeme dať ťapáka dole. Ale ne, Lacike, ne je taký záhradník, však to je len krytie, ne? On ináč zakopáva ľudí. Zakopáva ľudí? No ale ticho, Lacike, však môžeme tu mať ploštice. Ploštice? Jaké ploštice, čo blázniš? Minulý týždeň sme dehaty zúbali. Lacike, ne také ploštice, však bílá technika, ne? Odpočúvacie mikrofóny, ne? Mikrofóny? No. Však buď ticho. Ploštice tu máme. Jo, že jak tebe dopína, jak tebe dopína. Lacike, musíme šifrovať. Aha. Šifrujme. Ticho, počuješ? No. Už je tu záhradník. Zdravíčko. Dobrý, zdravím. Jako? Ale dobre, no, veľa roboty. Však je sezóna. Však sezóna je stále, je furt, ne? A čo robíme? Tak odstraňujem konáre, ktoré sú prebytočné. Takto, chlapec môj, ale však to zostáva trošku špina za nechtami, ne? Ale kdeže, ja si na toto dávam veľký pozor. Pracujem zásadne v rukaviciach. Čistá práca. Profík. Takto, chlapec môj, my máme pre teba jednu takú objednávku. Poď s nami, vybavíme dolu detaily. Poď. Dobre, však od toho som tu. Poď, chlapec, poď. No a čo si páni budú želať? Takto. My potrebujeme dať ťapák dole. Lacike, šifruj. Pardon. Šifruj. Počúvaj ma sem.
do náš rajón preniká taký jeden... Hovoríme mu, že ker. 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 No a akože krík. Áno, krík. No, A ten krík potrebujeme dať dole. akože robí zle. Presne. No, a vy ho chcete odstrániť. Šifruj. Odpíliť. Presne. No a za koľko peňazí? Šifruj hechtáky. Aha. Tak za koľko hechtáky? 80 hechtáky krík dole. No ale to nie je ľahká robota, to ja nemôžem robiť po cenu, však kolegovia by ma zabili. To nechce. 100 hechtáky. Hovoríš 100 hechtáky krík dole. Dobre, ale potom ho dáš dole, hlboko fialky pod dole. To sa môžete spolahnúť, ja ho poriadne zakopem. Šifruj. No, akože znie. No. Dobre. Počúvajme sa. 50 hechtáky dostaneš teraz, 50 hechtáky, keď krík pod fialky veľa dole. Ale to si nerobte starosti, však čo môžeš urobiť hneď, neodkladaj na zajtra, ja to mám raz, dva hotové. No. Ten je tvrdý. Profík. Jaký tvrdý? Puco, však ten idiot píli mamin obľúbený ker. Nehaj tak, Lacike, však sa kryje, ne? Šifruje, ne? Jak si ho zohnal? Cez Alexia. Šifruj. Cez Kosťovho brata. Alexia. No. Jak ten sa kryje? Lacike, ale mama bude nasratá. Pri návšteve Blaira v Maďarsku to bolo plné symbolov. Hneď na prvom stretnutí sa na balkóne zjavil párik supov. Áno, dobre počujete, supov. No Blair je veľký diplomat a tak to prešlo bez nejakých väčších problémov. No, s poznámkami. No, come here, that's your miesta. There are soups? Yeah, there are 2 soups, but don't be strach, because that's not really soups, that's just a symbol of our nationality. Nationality. Yes, don't be afraid. Thank you very much. Fasa. Vážení televízni diváci, dnes som vám predviedol, ako aj právnik môže byť neandertálcom. Urobte si jedlo, zbite svoju ženu a všetko zrazu začne fungovať. Sex 3-krát denne. Jaskyne na Slovensku dosť. Zmente sa. Prejdite sebapoznaním. Vtedy to budete vy. Uvidíme sa každú nedeľu o 4:00 v Dome kultúry Ružinov, občianske združenie Pro Neandertál. Viac informácií nájdete na adrese www.zivyaskyni.sk alebo stansaneandertál.cz. 30 000 rokov. Dovidenia. Aha, osa. Ura. Ako to? No, lebo v okolí som bol jediný. Som nebol jediný. Ja som vedel, že tento for.
Som v okolí jediná z Rudán, som nebol. Nebol som, áno. No, čo, to máme, všetko. Tu my máme najnovšiu, LCD, televízor, 16... Prepáč, keď ti vidím tieto oči, tápaš. Nehaj tak, Lacike, však on šifruje, nekryje sa. Jaj, a ty kde si ho zohnal? Cez Elixia. Čo šifruj? Hneď na prvom stretnutí sa na balkóne zjavil párik supov. Áno, dobrú jedu.